Rakúsko-Uhorsko patrilo medzi jedny z najsilnejších ríší v novovekej Európe. Existovala od roku 1867 do roku 1918. Zaujímal vás však niekedy, ako vznikla? Niektorí ľudia si myslia, že takto. Rakúsko, Uhorsko, Rakúsko-Uhorsko. Ale vyzeralo to skôr nejak takto. Pozrime sa na to celé trochu podrobnejšie. Náš príbeh začína tým, že Uhorsko počas revolúcií v roku 1849 vyhlásilo nezávislosť. Pri tomto boli aj Štúrovci ako Janko Kráľ, ale celý tento plán padol, keď si František Jozef zavolal na pomoc Rusov a spoločne Uhrov vyklepli. Uhorsko si muselo počkať. Prečkalo 2 vojny. Taliansku vojnu o nezávislosť, kde Rakúsko prišlo o ich obľúbenú dovolenkovú destináciu Lombardsko, ale to ešte nie je všetko. Prusko nakopalo vtedy ešte jednotnému Rakúsku zadok počas Rakúsko-Pruskej vojny v roku 1866. Rakúsko bolo zrazu oslabené. To hneď využili Maďari. Najviac sa tešil Ferenc Deák, ktorý v tomto čase viedol maďarských politikov. Maďari začali žiadať o rovnoprávnosť. V roku 1867 vytvorili Rakúsko-Uhorské vyrovnanie. Jeho hlavným bodom bolo obnovenie marcových zákonov, ktoré si Maďari vydobili ešte v roku 1848. Toto znamenalo, že sa ríša rozdielila na 2. Rakúsko alebo Predlitavsko a Uhorsko alebo Zálitavsko. Normálne by sme boli všetci šťastní, keďže Uhorsko dostalo férové postavenie v monarchii a malo samostatnú vládu. Akurát, že vôbec. Maďari sa úplne vykašľali na ostatné štáty v Uhorsku a jediné, čo sa pre nás zmenilo, je to, že nám nad hlavou stali Maďari a nie Rakúšania. A preto, deti, má každý Slovák hlboko v sebe ukrytú nenávisť voči Maďarom. Čo sa týka Rakúsko-Uhorska samo o sebe, fungovalo celkom efektívne. Obidva štáty mali vlastné vlády, parlament a jazyk. Mali len spoločného cisára, ministerstvo financií a zahraničných vecí. Dvojríša frčala do konca prvej svetovej vojny, kedy sa rozpadla úplne, kde prvýkrát Československo videlo svetlo sveta. A toto je v skratke príbeh o vzniku Rakúsko-Uhorska. Ďakujem vám za pozornosť a ak sa vám video páčilo, prosím zanechajte like a odber.